Hello, vítam vás pri novom tohto týždennom vlogu a netradične som vyrazila v pondelok ráno, pretože som chcela byť dlhšie doma. Pred prednáškou sme sa hrali ešte s sushi, čo je Terkin pes. Wordle už je naša klasika, stihli sme to na druhýkrát. A na prednáške sme preberali srovnávaciu anatómiu lebky a mimické a žvíkacie svaly. Keďže nám odpadla prednáška z biochémie, tak už som na byte, mám teraz 4 hodiny voľno. A tu je moja obrovská taška, ktorú som si priniesla z domu a idem vám spraviť haul. Tento týždeň budeme mať s babami premiéru Rúže pre nevestu, tak som zobrala nejaké snacky. Ďalej tu máme instantné cestoviny, keby náhodou nebol čas tento týždeň. Jarnú bundu, pretože tento týždeň má byť 17 stupňov. Síce ráno je stále ešte mínus, ale je mi to jedno, už nebudem nosiť zimnú bundu. Mega veľa sladkostí, chia semienka, zelenina v konzerve a veľa oblečenia plus 2 pomaranče od babky. No a keďže je teraz nejaká chrípková sezóna, všetci sú chorí, už začínam uvažovať o tom, že začne chodiť do školy s rúškom, tak som si spravila čajík, lebo aj na Ondreja niečo leze a nechcem od neho to chytiť. A doplniť vitamíny, pomaranč. No a za 4 hodiny ma cviká z histoly, na ktoré som sa ani nepozrela, takže si idem zopakovať, čo sme robili predtým a pozrieť sa na to, čo budeme robiť dneska. Asi pôjdem ešte aj nakúpiť. Chcela by som tento týždeň robiť risotto. Na obed som mala ešte pizzu, čo som si zobrala z domu. Potom som utekala na tú histolu, ktorá bola extrémne dlhá. Akože baví ma to, ale to bolo niečo hrozné. Keď sme už konečne skončili, tak som išla do Lidlu nakúpiť teda ingrediencie na risotto. Mali sme takýto nádherný západ slnka. To risotto nevyzerá dobre, ale je to moja špecialita, hej, nechajte ma. Útorky znova začíname s prednáškou z anatómie. Tentokrát bola teda z krvného obehu. Zase veľmi úspešné Wordle. Prišla som sa domov len rýchlo naobedovať. Mám zase risotto zo včera. Sice tam je pomer rýže k tej rukole asi 1:1, ale nevadí. Dostala som v robote hejt za to, že si všade dávam rukolu, ale rukola je proste najlepšia zelenina. No a potom to ešte máme cvika z angličtiny, na ktorých prezentujem prezentáciu až ďalší týždeň, takže ešte chillujem. A potom sa stretávame s babami a ideme na keramiku, na čo sa že extrémne mega teším a dúfam, že sa mi podarí spraviť to, čo mám naplánované. Tu môžete vidieť, aký bordel má Ondrej v izbe, to je niečo hrozné. Tu zase idem dole po schodoch a 2-krát sa strepem. Teraz. A znova. Potom sme mali cvika z angličtiny, docela chill, ale uvedomila som si, že by som mala prestať počas tých okien chodiť domov, lebo nič nerobím a som tak 3-krát viac unavená a absolútne sa mi nechce ísť späť do školy. Keramika bola veľmi super, išli sme teda do štúdia ja sama, do ktorého som dostala poukážku ešte teda k narodeninám. No a Bibi robila takýto tanier. Katka zase spravila tiež tanier s takým struhákom. Bianka si spravila hrnček. No a ja som sa pokúšala o niečo takéto, ale v realite to vyzeralo takto. Ale potom výsledok vyzeral docela v pohode, hej. Ráno som sa rozhodla ísť s Ondrejom pešo na prednášku, pretože ako on tvrdí, chodenie peši mu zmenilo život. A po ceste sme sa ešte zastavili v obchode a takto dlho si vyberal, čo chce. Mali sme teda prednášku z histológie, na ktorej sme spravili Wordle a hneď po nej sme mali fyziológiu, kde som extrémne stragovala s tým natočiť niečo na tom mikroskope. Ďalej sme mali ešte cvika z anatómie, ktoré sme skončili skorej, takže som ešte bola chvíľku v knižnici a tam som sa učila srdce. Dneska som si s tou večerou dosť uletela, najprv som si chcela spraviť len falafel s hranolkami a nakoniec som tam popridávala nejakú zeleninu.
No a kto vie, tak ja mám s falafelom akože dlhú históriu. Ja som ho mala v Taco Belli, v Paríži. Každý týždeň som si ho objednávala, keď som chodila ešte na strednú. A mám s ním taký love-hate relationship, lebo proste v reštaurácii ho vedia spraviť actually dobre, ale z Lidlu je taký mid. Takže mi bude podľa mňa z toho zase strašne zle, ale aj tak si ho dám znova. Musím sa učiť anatómiu, pretože v piatok máme srdce a telové obehy, takže je toho dosť. Budem rada, keď sa mi podarí do konca týždňa postrihať toto video. A zajtra máme rúža večer, pretože je premiéra Rúže pre nevestu. A ako som sa dozvedela, tak aj jednu účastníčku poznám. Ty už je bez té škole, vole. Ne. Ondrej, povedz, na čo si zabudol pri tom, ako si robil krídelka v Lebo niekto to proste nezapojil naspäť, že? Tak to nebolo zapojené. Čiže posledných 20 minút sa to vlastne nerobilo. A ja si čakám, hola, môžeš ty. Ondrejové karcinogénne krídelka. Tak na rúžu. Na rúžu, na Bianku. Na Bianku. Aj keď toto video strihám s dosť veľkým časovým odostupom, tak si pamätám presne, čo sme si mysleli o tejto prvej epizóde. Našou favoritkou bola samozrejme Kristína, ako asi všetkých. Veľmi nás mrzí, že potom vypadla. Ešte sa nám dosť páčila aj Berenika, ktorá vyzerá ako princezna z rozprávky a zároveň nám aj pripomínala našu učiteľku zo strednej. Kto sa nám ale nepáčil, bola Miša, ktorá bola už v prvej epizóde strašne toxická a falošná a potom sa to aj potvrdilo a ešte sa dokonca na ňu prevalila aj tej OnlyFans kauza, takže mali sme správnu intuíciu. Na to, že to bola prvá epizóda, tak tam bol extrémny plot twist, keď Danka odišla a prišla tam namiesto nej jej dcéra Zuzka, ktorá schytala potom extrémny hejt za tú jej vizáž, ale chuďa bola strašne zle namalovaná. Dosť nás ešte sklamala Katrin, ktorá bola povýšenecká a afektovaná, ale neskôr som začala fandiť Rebeke, ktorá to dotiahla dosť ďaleko a stále si za ňou stojím a ona to mala proste vyhrať. For fun sme potom ešte fandili Bianke tanečničke, ktorá ale nakoniec vypadla ako prvá, bohužiaľ. Katrin? Nie! Nie! Ako hodnotíte prvú epizódu? Veľa plot twistov. 5. Bianka? Slovenská Rúža je proste different. No, zistila som, že existuje povolanie bankový detektív. A že Bianka z alternatívneho vesmíru proste vypadla. To bolo veľmi smutné, to by zlomilo srdiečko.